Zdravím vás všetkých, ako som sľúbila, hlásim sa vám z pohodlia môjho domova, alebo teda nášho domova. Dnes budeme piec jablkový koláč, ktorý si myslím, že je veľmi jednoduchý a naozaj nevyžaduje nejaké extrémne náročné ingrediencie. To znamená, verím tomu, že si ho viete pripraviť naozaj úplne všetci doma. Samozrejme, ja tu stále budem pracovať s takými relatívne zdravými ingredienciami, ale všetky z nich sa dajú nahradiť úplne jednoducho nejakými dostupnými, ktoré naozaj zoženiete úplne kdekoľvek, alebo teda verím tomu, že sa to dá. Ospravedlňujem sa za moje provizorné štúdio, každopádne si myslím, že je to všetko úplne nádherné a sú tu také sťažené podmienky, verím, že to budete chápať a že to bude v poriadku. Takže jablkový koláč, bude to taký hrnčekový koláč, to znamená, ak vám môžem odporúčiť, vyberte si nejaký hrnček alebo šálku, ktorá vám je sympatická, s ktorou viete pracovať, takú nie príliš veľkú, hej, napríklad toto by bolo príliš veľké, si myslím. To znamená, že nie príliš veľkú, takú jednu do ruky, a odtedy budeme s ňou pracovať. Ja doma nevarím alebo nepečiem nikdy s kuchynskou váhou, to znamená, toto je vždy rýchlejšie, aspoň pre mňa. Tak, čo budeme ďalej potrebovať? Takže 2 šálky, mám tu múku, to znamená, toto je tmavá celozrnná múka, každopádne môžete použiť aj akúkoľvek inú bielu, klasickú. To nechám naozaj na vás, takže 2 šálky múky, 1 šálku kokosového cukru, tiež môžete nahradiť kryštálovým alebo akýkoľvek máte aktuálne k dispozícii. 1 celý prášok do pečiva, ďalej 1 šálku mlieka, toto je rýžovo-mandlové mlieko, nie je toto úplne moja najobľúbenejšia značka, každopádne iné som nezohnala, to znamená, musím pracovať teraz s týmto, vy môžete pokojne použiť aj krávské mlieko, aké máte. 2 vajíčka, tie našťastie ešte mám, hoci sú naozaj asi posledné 2. A potom tu mám kokosový olej, to je zhruba takých 6 polievkových lyžíc alebo pol takého malého hrnčeka. Ja ho už mám roztopený, to znamená, že už je tekutý, každopádne som ho musela dlabať. Ak kokosový nemáte alebo s tým z nejakého dôvodu nechcete pracovať, pokojne slnečnicový, olivový, dá sa to spraviť aj s tým. No a to je základ vlastne na naše cesto. A ďalej tu máme, ako keby poviem, že plnku, ale reálne to nebudeme plniť, budeme to ukladať pekne na ten plech. A to máme jablká, ja ich tu mám takých 6 statných, uvidím, koľko budem potrebovať, aby som si celý plech pokryla. Ďalej tu mám klasickú škoricu, škoricový cukor, vanilkovú arómu a potom 2 dôležité veci, ktoré som ešte chcela povedať. Ak chcete naozaj čisto vegánsky koláčik, ja už síce používam vegánske mlieko, ale vajcia samozrejme vegánske nie sú. Vy tie vajíčka môžete pokojne nahradiť jablkovou výživou. Nechcem ukazovať značku, ale je to úplne jedno, to je čistá jablková. Nie je to nejaká moja obľúbená, zobrala som prvú a volá sa cvrček, takže to nemôže byť zlé. A v podstate 2 vajíčka nahradíte takými, povedala by som, 6, možno 5 polievkovými lyžicami. To znamená, môžete tie vajíčka pokojne nahradiť klasickou jablkovou detskou výživou. No a potom úplne na záver, tiež dobrovoľné, kto chce, kto nechce, vlašské orechy. Na posyp, my ich máme takto v sáčku, aj si myslím, že to je lepšie, sa s nimi pracuje, nie je to úplne nádherné, ale princíp chápete, to znamená na posyp len tak, ak to niekto má rád, tak odporúčam ešte orechy. Dobre, ja vám ešte teraz ukážem plech, ktorý ja použijem, aby ste mali zhruba predstavu, že aký veľký bude. Toto bude môj veľký plech, je to preto, lebo sama viem, že polovicu zjem asi ešte dnes alebo zajtra. Neviem, možno sa manželovi neujde, uvidíme, ale takýto relatívne veľký, samozrejme, keď chcete menší, tak si to zredukujte a ešte budeme používať maslo na vymastenie toho plechu, aby nám to nejak neprihorelo na spodku. Dobre, začnem tým, že si pripravím to cesto. Môžem otvorene priznať, že túto veľmi škaredú misu ja mám po babičke, to znamená, neodsudzujte, nie je špinavá, je len veľmi, veľmi stará a ja nemám to srdce ju vyhodiť, takže stále pracujem s ňou, obzvlášť keď pečiem. A začneme tým, že si zmiešame sypké ingrediencie ako prvé. Presne toto sa vždy stane, preto to robím relatívne takto. Som zmierená s tým, že dnes vysávam aspoň 8 krát. Ježišmaria. Toto bude ešte náročnejšie než v tom malom štúdiu. Nevadí. Ja to nejak dám. Takže postupne. Nechcem, aby sa mi tam celé... Super, toto som presne nechcela. Dobre, takže 1 a dajme tomu 1,4 a teraz ešte 3/4 dáme. Múky. Dobre. Tak, to dáme múku.
A hneď teraz, ako máme múku, tak si ju rovno aj skombinujeme s tým práškom do pečiva. Ten tam ide úplne celý. Takže ten tam takto vysypem. Bude to tu teraz veľmi špinavé, ale musíme to zvládnuť. A rovno zamiešame. Dobre. Teraz pridáme ten kokosový cukor, 1 hrnček. Alebo teda 1 šálku. Ja mám veľmi malú dzúru na toto, takže to možno bude chvíľu trvať. A zase nemám rada, keď je príliš veľká tá diera, lebo potom mi to tam celé vypadne, presne ako to s tou múkou a potom je to úplne všade. Tak. Ešte trochu. Dobre. Ak chcete menej cukru. Ak vám bude málo sladký, dajte viac cukru, ale myslím si, že by popravde malo stačiť. Ja si toto utriem, lebo sa na to nemôžem pozerať. Dobre. Sypké ingrediencie máme. Veľmi dôležité je, aby tá múka sa zmiešala s tým kypriacím práškom úplne ako prvá. Pretože potom ten kypriaci prášok začne pracovať. Ja som stále zhrbená inak na tomto. Teraz mi to došlo. Dobre, a teraz toto ako máme. Sypké ingrediencie sú zmiešané. To znamená, že môžeme pokračovať pokojne aj s tým mliekom. To je ešte úplne nové, neotvorené. To znamená, musím ho otvoriť. Viem, čo mi chýba. To je smetný kôš. To mi nenapadlo normálne. 1 hrnček toho mlieka. To dáme sem. Rovno si to môžem aj takto zamiešať. Dávam si veľký pozor, aby mi to tu niekam nepadlo. Pridáme ten kokosový olej. To si dám už bokom. Tu máme ďalšiu tekutinu. Zase raz zamiešame. A nezabúdajme, že tam ešte pôjdu 2 vajíčka. To cesto bude relatívne tekuté. Takže už teraz vopred hovorím. 1 vajíčko. 2 vajíčko. Poďme na to. Nie, a nie rozmiešať to vajco. Áne. Ide to dobre. To som videla akurát, že na spodku mám ešte múku. To je veľmi dôležité si naozaj pozrieť, ako keby aj vyškrabávať celú tú misu aj na spodu, pretože je veľmi možné, že tam na spodu máme ešte nejakú múku zabudnutú. Dobre. No, verím tomu, že aj stačí. To znamená, cesto máme hotové. A to môžeme teraz dať v podstate bokom. Ja si ju dám sem. Aký kúdol stojíš. Ja si dám. A teraz ešte, ako toto máme, takto tu, tak si ukážeme, čo s tými jablkami. To znamená, začnem týmto. Jablčka dávame bez šupky do koláča. To znamená, musíme si ich klasicky ošúpať. Tieto šupky my budeme ukladať, lebo my to máme radi takto zvlášť, že to iba obhryskávame. To som zarezala celkom dosť. Ukážeme si, ako spravím jedno a zvyšok už si asi spravím pokoji v kľude, aby ste to nemuseli pozerať, ako šúpem 6 jablok. Nie kvôli vám, ale ja by som bola z toho v strese. Takže ešte toto jedno. Dobre. A nakrájame si ho takýmto štýlom. Čiže ako keby na polovicu. Takto. Takto. Toto vnútro ešte dáme tiež preč. A to isté s touto polovičkou. Čiže takto, takto
A takto. Tieto vnútra dávame úplne preč. No a potom to vlastne budeme celé krájať na takéto tenučké pásy. A také, to sa mi teraz prilepilo, a také potom budeme dávať priamo na to cesto, ktoré máme. Jablká mám už nachystané, bolo to myslím, že 4 také väčšie jablká mne stačia podľa mňa na tento plech, keď nie, tak budem musieť asi dokrájať ďalšie. Každopádne plech tu mám nachystaný, ten si musíme poriadne vymastiť maslom. Ak máte takú tú mastičku, neviem vôbec ako sa to volá, tak môžete využiť aj tú. Ale ja do toho idem takto čistým, neotvoreným maslom. A normálne, že riadne. Bez hanby, aj tie kraje. To maslo potom zmekne, čiže naozaj nešetríme v tomto. Toto je tá najlepšia časť, čo sa ešte robí rukami, lebo tie kraje to maslo nevie zachytiť, takže do toho treba ísť poriadne rukou. Netreba sa toho báť, tak sa trochu zašpiníme. No. Samozrejme, ruky treba mať čisté, umyté, vydezinfikované. My to poctivo dezinfikujeme, takže tak to má byť. Ja si ich utriem. Nech sú nie také mastné. Maslo si zabalím, dám si sem bokom. A ešte musíme vysypať plech múkou. Toto je tá neposedná múka, ktorá mi spravila dosť akože problémov predtým. Dobre. Verím, že takto stačí a tak poriadne. Dobre. Toto by sme mali za normálnych okolností vyhodiť, ale teraz na to není čas a vôbec nejakú extra šarapatu mi to nespraví. Takže ideme tam vyliať celú tú našu hmotu na cesto. Je preto také tmavé, lebo som použila tmavú múku a taktiež kokosový cukor. To znamená, ak použijete samozrejme svetlú múku a kryštálový cukor, tak toto vy mať nebudete. Si myslím, že to je úplne normálne, že to všetci tak poznáme. Ja toto nemám ani kam teraz dať. Tadá. A idem si takto ešte vystierkovať, lebo chcem tam mať čo najviac tej hmoty. Takže to si takto poriadne ešte zoberiem s krajou. Čo sa dá zobrať, zoberiem. Dobre, no. Teraz princíp je to cesto rozprestrieť úplne všade. Hlavne do tých rohov, aby sme aj tam mali. Nie je dobré, ak je tento koláč nejaký extra hrubý, to znamená, treba na to dávať pozor, že aj naozaj ten plech voliť podľa toho. Pretože by nemal byť taký hrubý. A preto sa aj zdá, že však toho je málo. Nezabúdajme, že tam je kypriaci prášok. Hej, veľmi dôležitá vec. No a vlastne takto, ako to máme, to ešte ja môžem tak potriasť jemne. No, toto máme hotové. Ideme na tie jablká. A to v podstate spravíme tak, že máme tu ten vanilkový extrakt. Trochu ich pokvapeme, aby voňali. Tak. Ja idem tak od oka. Škoricu pridáme. Aby to poriadne voňalo. A zase raz pojem do toho rukami. Aby sa tam tak premiešala tá škorica s tými jablkami. To je nádherná vôňa. Sa môže doma. No. A takto, ako to máme, si ich môžeme
začať ukladať. Keď sa vám chce, môžete sa s tým akože piplať, keď sa vám nechce, nemusíte sa s tým piplať. Ja si dám asi takúto nejakú formu. Ale nebude to dokonalé, ale vy viete, čo tým myslím. Takže takto ukladáme jablčka jedno vedľa druhého. A uvidíme, koľko sa nám zmestí. Ak nám ostane, nevadí, o to lepšie môžete dať deťom ako nejakú zdravú takú desiatu alebo olovrant. Jablčka so škoricou. Už keď ich máte, myslím, akože že predkrajané, nachystané, určite sa zjedia. Aspoň u nás doma sa určite zjedia, to ja viem. Takže takto si to pekne naukladáme. No a teraz, vidím, že tu mám ešte nejaké také prázdne miesta, takže tie si ešte zaplním. A posledná vec, čo spravím. Toto môže a nemusí byť, ale tentokrát to musí byť, lebo ale nie veľa. Škoricový cukor. To už je asi jedno. Ale ten sa tak trošku pýta. Tak iba takým šmahom by som povedala. Ja som použila asi štvrtinu balenia, ak chcete, dajte ho celé, ale ja to určite nepotrebujem. A teraz nastáva tá otázka, orechy áno, nie? Áno, nie? Orechy áno. Takže orechy u nás áno. A dáme ich tam tak iba, že v celku, respektíve ich trochu podrvím, akože v ruke. Nebudem ich ani mlieť, ani nič. Čiže iba takto poriadne silno. No, takto akože halabala ich tam dáme, aby tam bolo trošku viac. Myslím si, že stačí. Tak akože na chuť. Potom, keď budete chcieť ešte po dopečení, si ich môžete dať bokom alebo ešte trochu dosypať. Máme hotovo. Koláč dávame piec na 180 stupňov takých 40 minút, ale treba si to sledovať a potom vyskúšame špáradlom, či je hotový. Nemám rúru, tak ja musím ísť teda do kuchyne. Priznala som, že koláč bol upečený podľa vône. Je pravda, že máme jednoizbový malinký bytík, ale bolo to cítiť na celý byt. Takže si asi viete predstaviť, aké veľmi chutné a voňavé to celé bude. Ja vám ho ukážem, ja už ho mám tu na čerstvo dopečený. Neviem, či ho je pekne vidieť, hádam, hej. Vidíme, že tie orechy sú tam veľmi pekne opečené, také trochu hnedasté. Pripomínam, že sme mali hnedé cesto, lebo kokosový cukor a tmavá múka. Celozrnná, to znamená, že preto je možno taký hnedší a vidíme, ako tie jablká boli pekne poukladané. Nenarastol príliš, ale to vôbec nevadí, o to šťavnatejší bude. To je to najdôležitejšie, no a ja sa už úprimne neviem dočkať, kedy ho ochutnám, takže vy ste šusliny z toho. Takže idem rovno na to a verím, že sa vidíme v nejakom ďalšom domácom videu. Pekný deň.